A čo asi tak mám Drahošovi povedať? Nič, nevolaj mu, počkáme. Ty, čo si sa zbláznil? Hej. Musíš mu povedať pravdu, hej, že nevesta utiekla a že jeho syn ostane na hanbu. Hej. Miša. A čo to, ako teraz? Čo? Spívajte, spívajte, niečo spívajte! Ty žme nepít manula, ty žme nepít... Zreňo, ty si ma oklamala, tak to čo spievaš? A od Prešova, no, a od Prešova, a od Prešova ten... Míša! Ahoj! Tam sa spieva. Čo? Spievajme. Ale čo? A od Prešova. Dobre. A od Prešova, a od Prešova. Aj u nich sa spieva. A čože voláš, Míša, čo? Vieš, no ja len tak volám, že budeme trošku meškať. Jasné, samozrejme, samozrejme, však je to len svadba. To netreba uponáhľať, áno. Ja mi neuveríš. Krišo sa chystá, ako keby bol nevesta. Aj, rozumiem to. Aj naša Petra ešte minimálne hodinu nevyjde z izby. Jasné, máte čas, nestresujte. A počuješ, aj u vás je veselo? Hej, veselo, veselo. Aj u vás je dobrá nalada, no. Tak to má byť, no. Emil, keď vyrazíme, tak sa ti ozvem, dobre? Jasné, jasné. A za ním ide od... Máme ešte hodinu k dobru. Ani Krišo ešte nie je hotový. Chvála Bohu! Musíme Petru nájsť, takže rozdelíme sa. Zobrala si auto? Auto? Nie, doma je. Môžeš mi povedať, čo sme tým získali? Čas, Drahoško. Čas! Ideme hľadať Kriša, poď. Dobre, tak poďme. Poď, poď. Počkaj. Krišo? Si v poriadku? Krišo? Krišo, prosím, odpusť mi to. Prepáč. Ty si mňa bol hľadať? Ty si ušla s ním? Áno, ušla som. Takže aj ty? Ha, to znamená, že obidva ste zdržali spred oltára? Super. To je tá najlepšia svadba, na akej som nebol. Aj, nemôže. Vždy v tom najlepšom. No čo, Julo, čo sa deje?